Nedávno sme mali možnosť sledovať, ako družica New Horizons preletela okolo Pluta a získala veľmi veľa cenných informácií o tomto vzdialenom telese. V tlačových správach o tejto udalosti často písali, že v roku 2007 družica preletela okolo Jupitera s cieľom nabrať rýchlosť. Tento manéver bude témou nášho videa. Povieme si, ako a prečo funguje, aj keď na prvý pohľad neznie úplne dôveryhodne. Preletom okolo veľkých vesmírnych telies s cieľom nabrať rýchlosť sa hovorí gravitačná katapultáž. Sonda pritom preletí okolo veľkej planéty, zhojdne sa na nej a opustí ju s oveľa väčšou rýchlosťou. To umožní dopraviť sondu ďalej a rýchlejšie a ušetrí pritom nemalé prostriedky. Celé to znie veľmi pekne, ale nie veľmi uveriteľne. Keď sa družica približuje k planéte, tak vlastne na ňu padá a zrýchluje ju gravitácia planéty, ale tá istá gravitácia planéty ju spomaluje, keď sa družica vzdialuje a v konečnom dôsledku nemôžeme nič získať, lebo však zákon zachovania energie. Napriek tomu to celé funguje a hojne sa používa. Ako je to možné? Takto. Na videu vidíme, ako sa stojaca loptička odrazí od rakety oveľa väčšou rýchlosťou, ako sa pohybovala raketa. To si vysvetlíme postupne v troch krokoch. Ak si hádžeme loptičku o pevnú, nehybnú stenu, a ak je zrážka loptičky pružná, nestráca sa pri nej energia, tak sa k nám loptička odrazí od steny rovnakou rýchlosťou, ako sme ju proti nej hodili. Jasné ako facka. Pre konkrétnosť povedzme, že hádžeme loptičku rýchlosťou 10 m za sekundu, to znamená, že loptička sa k nám od steny odrazí opäť rýchlosťou 10 m za sekundu. Loptičku hádžeme v idúcom vlaku o zadnú stenu vagóna. Zložitejší, ale pre nás kľúčový prípad. Lokomotíva udržuje konštantnú rýchlosť vlaku. Povedzme, že nech je to opäť 10 m za sekundu. Pre mňa vo vlaku musí hádzanie loptičky dopadnúť rovnako, ako keď som ju hádzal o nehybnú stenu, keďže rovnomerne priamočiaro pohybujúca sa sústava je úplne ekvivalentná stojacej sústave. Takže keď hodím loptičku o stenu rýchlosťou 10 m za sekundu, opäť sa ku mne vráti rýchlosťou 10 m za sekundu vzhľadom na vlak. Ako však situácia vyzerá pre človeka, ktorý stojí pri kolajniciach? On musí k rýchlosti loptičky pripočítať ešte rýchlosť vlaku. To znamená, že pred zrážkou sa vzhľadom na neho loptička vôbec nepohybuje, keďže rýchlosť loptičky a rýchlosť vlaku sa odčítajú, a po zrážke sa loptička pohybuje rýchlosťou 20 m za sekundu, keďže tieto dve rýchlosti sa sčítajú. Posledný krok je už len odstránenie vlaku, nahradenie zadnej steny pingpongovou raketou a je to. Podstatné bolo, že raketa pri údere nespomalovala a pretlačila loptičku, podobne ako zadná stena vagóna. Môžete si premyslieť všeobecnú situáciu a ujasniť si, že pri všeobecných rýchlostiach loptička pri zrážke okrem svojej rýchlosti, ktorá bola v našom prípade nulová, získa ešte dvojnásobok rýchlosti rakety. A čo sa dialo s družicou New Horizons pri prelete okolo Jupitera? Jupiter zohral úlohu steny, respektíve rakety. Keďže je oveľa ťažší ako družica, jej prelet si ani nevšimol, pohyboval sa stále rovnako, družicu pretlačil a tá si po prelete odniesla dvojnásobok jeho rýchlosti. Gravitácia teda pohyb družice nezrýchlovala, iba sprostredkovala interakciu medzi planétou a sondou. Poznáme najmä ešte, že v skutočnosti sonda neletela priamo proti planéte, takže si odniesla menej ako dvojnásobok jej rýchlosti. Ale idea zostáva stále tá istá. Posledná otázka je, kde sa berie energia na zrýchlenie družice, respektíve loptičky. V prípade loptičky pochádza energia z mojich raňajok. Moje svaly tlačili raketu a tá vykonala na loptičke prácu. V prípade družice pochádza energia z Jupitera. Ten pri zrážke stratil energiu. Až tak vzhľadom na veľký rozdiel medzi hmotnosťou družice a hmotnosťou Jupitera, je zmena rýchlosti pri takejto strate energie úplne zanedbateľná. Ak sa vám video páčilo, prihláste sa na odber príspevkov od MathPhysics.in, prečítajte si viac na linku v popise videa a na domácu úlohu si skúste premyslieť toto.